Všetko sa začalo jedným telefonátom. Chlapík, ktorý ma na túto zákazku oslovil, si hovorí jazva. Ja ani neviem, ak sa ku mne dostal, ale hneď som si ho preklepol. Mal toho za sebou viac než rakúsko-uhorská monarchia. Cudzinecká legia, automaty. Na tom zbohatol, ale narazil si zobák s nejakým biznisom na Malte. Jednoducho človek, ktorý veľa vie. Inštrukcie boli jasné. 3 mesiace sledovať a odpočúvať chlapíka menom Adam Lambert. Zaznamenať, dokumentovať a potom zverejniť. Lamberta sledujeme už vyše mesiaca a môžem vás uistiť, že ten chlapík vie kurva dobre krútiť tento svetom. Dokáže vám predať Iperit pre celú rodinku a to všetko za nehorázne prachy, ešte vám s úspevom pretiahne manželku. Takýto človek má viac nepriateľov ako priateľov. Ak pôjdu veci podľa plánu, o 2 mesiace sa po mne zláhne zem, vezmem prachy a adie. Poď bližšie, stáť na signál. Chceš ho upratať? Tak som ostačia dovolte bez sva. Keď si taký hustý, tak sa stávame. Ak si niekto z vás myslí, že Lambert nedokáže z nejakého idiota urobiť hviezdu, tak sa veľmi mýli. A toto je výzva a ja ju prijímam. Zaregistrujte mi doménu dobryprezident.sk. Napícha si to. Dal som mu domov 4 AK 2, 3 do kostola. Ander to ničo nevie. Na toto skončíme v pekle. Obžerstvo je hrie. Môj nejúplnejší. Vážené dámy, vážení páni, vstúpili sme do vojny. Aký by mal byť dobrý prezident? Aký? Slovenský Kennedy. Slovenský Kennedy. Když sa človek nechá tímto spôsobem zmanipulovať, tak je naprosto v pořádku, že ho nakonec zastřelili. Najlepší prezident, mrtvý prezident. Neodmítal bych to, pane Lamberte. Mohlo by to byť vnímáno rôznym spôsobem. Potreboval by som na katedrálu zavesiť pútač banky. Věříci majú rádi obrázky.